Dobrý deň, milí priatelia. Máme pre vás v ponuke pekný rodinný dom v Rakovej, nejakých 500 metrov do centra obce. Všetko pokope, 5,5 km do okresného mesta Čadca. Je to 4+1 zánovný domček, krásne 3 spálne, vrátane detskej izby na poschodí, čo sa budete môcť sami presvedčiť. Prostredie je to veľmi pekné, či v zime, či teraz v lete. A nazdávam sa, že pomer kvalita a cena je to, čo najmä mladé rodiny, mladí ľudia, ale aj možno skôr narodení privítajú, pretože ponúka to vlastne celý komfort a zázemie, ktorý táto lokalita ponúka. Prehliadku máme za sebou. Verím, že vás tento domček zaujal. Ak máte záujem, môžeme si dohodnúť termín obhliadky. Nazdávam sa, že stojí to za to. Pekný deň, priatelia.